Dámy a páni, dovoľte, aby som vás privítala na dnešnom krátkom briefingu primátora mesta Banská Bystrica Ivana Saktora k téme, ktorá už v médiách rezonuje dlhší čas, a to je futbal v Banskej Bystrici a jeho zotrvanie, s tým, že pán primátor bude dnes informovať o aktuálnych výsledkoch rokovania na pôde ministerstva obrany, ktoré sa uskutočnilo v priebehu apríla, takže budem môcť ďalej sa páči. Ďakujem pekne. Dámy a páni, v prvom rade som chcel uvieť na pravú mieru niektoré veci, ktoré neboli úplne objektívne vyslané ako signály v čase, keď som ja dokonca nebol ani v republike. Preto som tu na tejto tlačovke sám, pretože pán majiteľ klubu, pán Kováčik, vie o tejto tlačovke, ja som mu povedal, že ju uskutočním a vie aj o výsledkoch, ktoré vám teraz tu budem prezentovať, takže nie je tu nejaký problém v tom, že by to úmyselne tu niekto nebol prítomný, ale pretože si myslím, že je teraz na mňa, aby som ja odprezentoval postoj mesta Banská Bystrica k vrcholovému fotbalu. V prvom rade chcem povedať, že nie je úplne pravdou, že primátor mesta, aj predchádzajúci aj ja, sme sa nezaujímali o vrcholový fotbal, pretože aj prvý primátor, teda predchádzajúci primátor pán Králik a ja sme rokovali s ministerstvom obrany o možnostiach využitia fotbalového štadióna, len tu treba povedať jedno, že ani jeden primátor, ani druhý primátor nechceli ísť do sporu s jednou a druhou skupinou. To je celý problém. Pretože fotbalový štadión nie je len fotbalový štadión, je to štadión, ktorý využíva armádne stredisko vrcholového športu, Dukla Banská Bystrica, ktorá má 40-ročnú tradíciu v meste Banská Bystrica, a akýmkoľvek krokom v neprospech jednej a druhej strany by sa primátor bol dostal do situácie, že si na jednu alebo na druhú stranu postaví verejnosť, alebo teda účastníkov daných športov. V meste Banská Bystrica je záujem riešiť ten problém tak, aby aj jedna a druhá strana bola s výsledkom nejakého riešenia, majetkového riešenia fotbalového štadiónu spokojná. V takomto duchu sa nieslo aj stretnutie, ktoré sa uskutočnilo niekedy začiatkom marca, kde sa zúčastnilo armádne stredisko vrcholového športu, zastúpené pánom Božkom, pán Kováčik, ktorý zastupoval fotbalový klub Dukla, a ja ako primátor, kde sme požiadali pána ministra, aby sa našiel spôsob, ako efektívne vyriešiť tento problém z hľadiska majetku fotbalového štadióna. Dali sme si timing asi mesiac, kde ministerstvo pripraví nejaké návrhy a 14. apríla by tieto návrhy boli odprezentované ministerstvom, ktoré vzalo do úvahy takisto presne ten istý problém, ktorý sa tu objavuje, a to je problém toho, že treba uspokojiť aj jednu, aj druhú stranu, kde mesto vlastne hralo len istého arbitra, akým spôsobom reagovať na ponuky. Vznikol teda názor, ktorý bol odprezentovaný, že mesto môže nadobudnúť fotbalový štadión, ale len za podmienky, že bude z fotbalového štadióna majetku vyčlenená časť, ktorá je pre potreby atletického oddielu a etc., teda pre potreby iné ako fotbalové, jednoducho povedané. S čím už na tom prvom stretnutí pán Kováčik nesúhlasil, pretože jeho pozíciou je, že ten fotbalový štadión by mal byť len fotbalový štadión. Vadí mu tam teda ten ovál atletický, ktorý údajne nevytvára dostatočnú atmosféru, divácku atmosféru a kontakt s hráčmi počas fotbalového stretnutia. I napriek tomu ministerstvo by predložilo dve varianty. Prvý variant je taký, že by mesto Banská Bystrica malo vytvoriť alebo vybudovať náhradný atletický štadión, ktorý by bol potom predmetom zámeny fotbalový kombinovaný štadión, atletický štadión. S touto variantou ja som nesúhlasil, pretože si myslím, že je to zbytočné z hľadiska aj tej filozofie, ktorú som tu hovoril predtým. Druhý variant bol jasný. Ministerstvo obrany vyhlási časť majetku, ktorá slúži pre potreby fotbalu, teda štadión, hľadisko, osvetlenie a iné veci, ktoré s tým súvisia, do prebytočného majetku, a v zmysle súčasného zákona ponúkne mestu tento fotbalový štadión odplatne do vlastníctva. Cena, ktorá sa objavila ako účtovná, je cena, poviem presne, aby som vás nezavádzal, je cena 76 833 000 slovenských korún, kde samozrejme existuje ešte možnosť v prípade záujmy mesta v zmysle zákona, nakoľko teda mesto nemá iné, ako chcem zdôrazniť, iné motivácie, len aby tam ostal teda fotbalový šport a fotbal, by sa dalo dohodnúť s cenou, kde samozrejme ja by som musel využiť svoje kontakty, aby sme dohodli s ministrom obrany aj s potom vládou Slovenskej republiky, aby tá cena bola priateľnejšia.
Krok, ktorý by mal nasledovať, je ten, ja sa mám vyjadriť ako mesto, či teda ktorý z tých variant, ktorý je ponúkaný, je pre mesto priateľný. Osobne ja ako človek, ako primátor s tým nemám problém, pretože ak povie pán Kováčik, že teda ostane hrať vrcholový fotbal v Banskej Bystrici a bude sa hrať fotbal tu, viem navrhnúť zastupiteľstvu, aby sme išli do tejto transakcie, mesto nadobudne majetok, aj samozrejme povinnosti sa mu starať, ale vyčistí sa problém príspevku mesta na vrcholový fotbal a etc. Čiže ja v tomto momente chcem povedať jedno, že záujem mesta je, aby fotbal ostal v meste. Dnes je to riešené tak a navrhuje sa tu aj v tomto zápise aj tá varianta, alebo ten variant, aby ostal stav taký, aký je. Dnes pán Kováčik ako súkromný fotbalový klub má zmluvu s ministerstvom obrany na najnižšiu možnú čiastku, ktorú dovoluje zákon. To bola taktika aj mesta, že sme sa neprihlásili do súťaže, pretože sme podprahovo rokovali, aby teda bol priamy vzťah medzi fotbalovým klubom a ministerstvom obrany. Má podpísaný kontrakt na 5 rokov, to znamená, že máme čas riešiť tento problém, lebo akokoľvek by sme to vyriešili, tak by aj mesto muselo žiadať nejaký príspevok alebo poplatok za užívanie mestského majetku, tak ako je to aj v iných prípadoch. Čiže ten model, ktorý momentálne je, nebráni, zdôrazňujem, nebráni, aby sa rozvíjal vrcholový fotbal v meste Banská Bystrica, pokiaľ už nie sú uzatvorené nejaké kontrakty a dohody. Z mojich rokovaní vyplýva, že tento problém nie je nový. Tento problém sa tu objavil už pred 3 rokmi, kde istá dohoda medzi skupinou Železiarne Podbrezová a pánom Kováčikom existovala preddohoda a toto je vlastne na finále, ktoré je treba nejakým spôsobom odôvodniť prečo. Osobne si myslím, že Bystrica vytvára dobré podmienky pre vrcholový fotbal, preveroval som si to aj s inými primátormi takých miest ako je Banská Bystrica. Existujú spôsoby, ako mestá podporujú fotbal. V súčasnosti máme v rozpočte 3 milióny korún na vykrytie akýchkoľvek nákladov fotbalového štadióna, to znamená, že pán Kováčik nemá s tým žiadne problémy. Treba takýmto spôsobom to povedať, pretože sa tu zastierajú niektoré veci, ktoré dlhodobo fungujú a zrazu sa objavili ako problematické z hľadiska hrania vrcholového fotbalu. Takže znovu chcem zdôrazniť v tomto vystúpení, že primátor mesta Banská Bystrica má záujem o vrcholový fotbal, tak ako má záujem o vrcholový hokej, tak ako má záujem o vrcholový basketbal a iné športy, ktoré tu hráme. Príkladov by som vedel povedať veľa. V poslednej dobe sme vyriešili otázku vrcholového tenisu v Banskej Bystrici, kde sme vyriešili problém hrania tenisu v Banskej Bystrici v mestskom parku a prenajali sme to v spoločnosti, ktorá prevádzkuje vrcholový šport typu tenis. A takýmto spôsobom chceme pokračovať, ale nemôžeme byť zatlačení, ako sa hovorí pustenie, požiadať jedného majiteľa klubu, pretože klubov je tu viac, mesto nie je tak silné z hľadiska financií, aby vedelo priamými dotačnými politikami udržať tento šport aj úplne bežné aj v iných mestách, že na takýchto vrcholových športoch sa viac podielajú teda sponzori a silní sponzori ako priama intervencia mesta. Ja som včera hovoril s pánom Kováčikom, pán Kováčik tvrdí to isté, čo tvrdil aj predtým, že pokiaľ mesto bude vytvárať také podmienky pre vrcholový fotbal, ako vytvára pre vrcholový hokej, tak on nemá problémy. Môžem úplne s kľudným svedomím povedať, že mesto vytvára rovnaké podmienky pre vrcholový fotbal, ako vytvára pre vrcholový hokej. To, že investujeme do haly zimného štadióna, to je otázka podpory samozrejme vrcholového a mládežníckeho a iného hokeja, ale je to aj podpora majetku mesta, ktorý môže slúžiť nielen na športové účely, ale môže slúžiť aj ako náhradná všešportová a všekultúrna hala na to, aby sa viac využíval a samozrejme investuje peniaze mesta do majetku mesta. Takže to je. Ďakujem, priestor na vaše otázky. Ale aby sa pán Kováčik vyjadril jasne v tejto situácii. Dostane výplatu, alebo je na toto už dohodnutý do Železiarne Podbrezová, že budú dať futbal do Brezna. Včera som dostal jasnú odpoveď? Dostal som odpoveď toho typu, ktorý som vám povedal, že všetko je v poriadku, pokiaľ mesto, je to taká abstraktná požiadavka, žiaľ Bohu, ale ja si myslím, že toto by bolo poctivé a správne. Keby pán Kováčik povedal priamo, takisto ako ja dnes na médiá, aby povedal na médiá, že neodchádza fotbal, nie je nič dohodnuté, budeme hrať v Bystrici, alebo nech povie na médiá, že všetko je dohodnuté a nie je to tak, ako to bolo spustené tu v meste.